Aha, ide za tým. Tak priatelia, dneska nádherné ráno po búrke, ideme vyskúšať nejakú šťučku. Samozrejme relax gumy, budem skúšať aj tie menšie. No a chlapci už chytajú. Takže ja to nahodím a pekne pomykávam takto špičkou. A tá guma naozaj nádherne pracuje. A záber príde. Až taká malá nie, ale šťučka. Šťučička. Na relax gumičku. Krása. No kočka. Nádherná, tučná ryba. Bomba. Utekaj. Takže je tam prvá šťučka Peťová. No čo Peťko, ako? To je tá, čo ti chvost odrízla. Hej, ja akurát dávam druhú gumu, lebo mi odrihla chvostík. Peťo tam hodila, zobrala to. Malá kudlička. Nemá ešte môj chvostík v ústach? Yes. Ceruská. Aha. Počúvala, sledovala. Malička, ale poteší. Sledovala to až k brehu. Kočka, bože, tie relaxy sú proste bomby. Čau, ďakujem. Aha, ide za tým. Ty kokos. Aha, ty kokos, to je pekná. Není veľká, ale... pekná, vidíš, druhá za minútu. Kút. Ježiš. Dobre. Ďakujem ti. Pekná, ale darí sa tým šťukám. Ahoj. Má nejakú šťučku. Nekope, no vyzerá to byť aj na krajšiu rybu. No. To už bude krajšia ryba. Pozri sa na ten chrbát. Ty kokos. Ježiš, tá je nádherná. Krásna šťuka. Krásna je. To už je krajšia ryba. Wow. Perfektne.
Perfektne. Nádhera. Krásna. Vyberie gumu, natočíme ho. Či chceš to vyťať? Nie, chcem vybrať len. No, to už vieš ako starý chlap. Zobrala, dobre. No. No, to je. Dobre, dobre, dievčina. Máš pustený? Vybral si? Tak. No, počkaj. Natočím ho aj na GoPročku. A potom aj na oné. Na mobil. No zakúknite na ňu, priatelia. Už naozaj taká krajšia šťučka. Je nádherná ryba. Krásna ryba. Padla, hodí je to ešte. Ja hodím takto vedľa. Ty si tam hodil, ty si tam mal záber. Hej. Ona tam bude, ona tam bude. A to tiež nebola úplne najmenšia ryba. Ja idem skúsiť zmeniť odtieň. A skúsim možno aj menšiu. Idem skúsiť túto menšiu, že prečo by toto nemohla zožrať. Mám ho. Nie. Ceruzočka. Proste zmeníš nástrahu a prvý hod. Yes. Presne. Videl si to? Zmeníš nástrahu. Kurva. Krásne. Ty kamoš. Yes, kamoši. Neviem, ale telefón. Hej, dám ti. Pozrite sa. Stačí niekedy zmeniť nástrahu. A prvý náhod. 7,5. Ďakujem ti. Krásna si. Čau. Utekaj. Peťko má takú 65-ku, výber hu. Tá je reálne nažratá. Darí sa tým šťučkám. Paráda. Super. Kamaráti, tak kúknite sa, aké tu je hniezdo aj s vajíčkami. Potápka chochlata tu má hniezdo s vajíčkami. Určite nikdy tie vajíčka nechytajte, lebo ona ich potom vyhodí. No a pozrite sa, aké tu má hniezdočko. Tak Máriová, taká krajšia šťučka. No čo Mário, pocity? Dobre, úžasné. No ukáž nám Sa nedarilo celý deň, ale bič plieska na konci, ako som povedal. Vody a už je. Tak to býva, no niekedy keď to balíte. No ukáž nám mu, je krásna, tučná šťuka. Tým šťukám sa tu naozaj darí. A je mršná. Mršná je. Krásna je. Super, Držíme pecka. pekne. Tučniačka. Tak priatelia, my to pomaličky, ale isto dneska balíme. No zachytali sme si fajn